Michal Dugáček pracuje v retailu a e-commerce už 20 roků. Většinu kariéry strávil ve slovenském lídrovi v prodeji elektroniky NAI, kde působil jako šéf interního auditu a procesů, řídil dceřinou firmu pro interní vývoj e-shopu nebo stál u zavádění celé řady procesů a softwarů. Prošel si migrací Electroworldu na SAP, implementací balíkomatů a platebních kiosků, zlepšoval zákaznické služby a prodejní techniky v retailu, zaváděl centralizovaná reklamační střediska a optimalizace procesu reklamací nebo řešil automatizaci administrativních procesů, elektronické cenovky i automatizaci a robotizaci logistiky a skladových procesů. Od roku 2021 spolupracuje s Shopsysem, kde své široké know-how úročí nejen pro naše klienty, ale i další hráče na trhu. Bushman, Breno, Izotra, Demos, Prospánek nebo třeba Notino. Nejčastěji jim pomáhá s procesy a jejich zefektivňováním nebo s výběrem a zaváděním softwaru třetích stran jako CRM či ERP. Michale, vítej v podcastu. Ďakujem, Matej, ahoj. To bylo asi nejdelší představení na úvod podcastu, které jsem kdy dělal. Zároveň to je poprvé, kdy jsem si do podcastu Exec Talks pozval někoho z kolegů z Shopsysu. Kdybys měl ten můj úvod a představování zkrátit, jak by ses představil v jedné větě? No je to veľmi zaujímavá otázka, pretože ak si dobre pamätáš, my keď sme spolu v Shopsys začínali, tak sme mali dosť veľký problém definovať moju funkciu. A vôbec to, čo bude napísané na tej vizitke. A ja som vždy od začiatku teda hovoril, že mojou úlohou je sprevádzať firmy nejakým takým tým štandardizovaným fungovaním, optimalizáciou, efektívnosťou a byť im v podstate po ruke v prípade zavádzania kľúčových zmien. Takže asi to je to, čo by som povedal, že ma nejakým spôsobom vystihuje a to je, či sa bavíme o procesoch alebo sa bavíme o systémoch, toto je asi taká tá najlepšia charakteristika. Ty jsi hodně zaměřený na procesy. My jsme se v rámci přípravy dotkli tématu procesního auditu. A byť to na první dobrou nezní úplně jako zábavně a sexy, tak se tomu přesto tady dneska jako celou hodinu budeme věnovat. Tak co je to procesní audit a proč by se tomu e-shopy měli věnovat? No, ja tie slova ako procesný audit, procesná analýza podobne ako používam, keď ich oficiálne používať treba. A v momente, keď prídem do firmy, tak ich zahadzujem a vždy v každej firme hovorím, že sa ideme baviť o tom, ako tá firma reálne funguje, akým spôsobom žije a akú žijú jednotliví ľudia v tej firme. Takže paradoxne k samotným procesom, k analýzám, k auditom som sa dostal takže pred pár rokmi a úplne neplánovane, keďže ja som dlhé roky vyrastal ako ťažký salesák a retailák. A počas tej mojej dlhej kariéry v rámci toho salesu som spoznával práve tie prekážky, bariéry, ktoré mi ako kebyže bránili fungovať efektívne. A za tým vždy boli procesy. A vždy bolo v podstate nejaké nastavenie tej firmy a to, akým spôsobom si kladie ambície, ale súčasne možno, že nemá najlepšie zvolenú cestu. A preto ja som si povedal, že ak chceš dobre fungovať v salese, ak chceš byť v konečnom dôsledku dobrý v číslach a v ekonomike, tak musíš mať tú cestu vyšlapanú čo najlepšie, najjednoduchšie, najefektívnejšie. Preto ja procesy. Preto v podstate aj celý ten môj profesný život, ktorý je posledné roky orientovaný na procesy, na výber informačných systémov a podobne, sa ako keby, že nejakým spôsobom prirodzene do tejto fázy dostal skrz to, že sme sa snažili ako keby fungovať lepšie. Tak to si teda mám představit pod tím, že jako e-shop dostanu nebo získám, když si půjdu udělat procesní audit? No, v prvom rade dostanem obrázok o svojom vlastnom fungovaní. A znie to úplne, že triviálne, ale na druhej strane je to podľa mňa, že veľmi dôležité, pretože mnohokrát sa e-shopy aj akékoľvek iné retailové firmy púšťajú do mnohých projektov, zmien a takých tých ťažkých rozhodnutí bez toho, aby si uvedomovali všetky súvislosti, ktoré s tým budú súvisieť. Je to typicky v zásade o tom, že vo firme sa dohodne nejaký konkrétny projekt, ktorý má ale dopad na oblasti, o ktorých tá firma potenciálne ešte netuší. Môžeš dať príklad třeba? Je to o tom, že vyjde nejaké pragmatické rozhodnutie, aktuálny informačný systém nepostačuje našim kapacitám, pretože veľmi rýchlo rastieme a príde firma s rozhodnutím, ideme implementovať konkrétny informačný systém, ešte ideálne rovnaký, ako má náš konkurent alebo niekto náš známy a bude nám plne vyhovovať, keďže vyhovuje im. To sú veľmi časté proste ako kebyže rozhodnutia. A ja stále hovorím, že predtým, ako prídeš k takémuto rozhodnutiu, bolo by dobre si spraviť taký test samou, ako kebyže do vlastných radov, pretože presne to, ja to stále prirovnávam k takému tomu, že lekárskému vyšetreniu pred operáciou. Ako
asi takisto lekár predtým, kým naordinuje nejaký operačný zákrok, najprv si overí ten zdravotný stav komplexne, zistí, že v akej kondícii sa ten človek nachádza, až potom prichádza vlastne k tomu finálnemu rozhodnutiu. Čiže toto je presne to, čo ja hovorím, že by si mal ako keby že uvedomiť každý, kto prichádza k nejakým rozhodnutiam. Nemůže to být i trochu bolestivé si takový procesní audit udělat? Zjistím u toho, že spoustu věcí nedělám dobře, spoustu věcí, kterých se to týká, tak můžou mít potom jako z toho špatné pocity, že tady poukazujeme na to, že nedělají svoji práci úplně ideálně. Ono, niekedy z toho úprimne tie firmy trochu špatné sú, ale treba si uvedomiť, že prečo. Každá firma je postavená na ľuďoch a v každom človeku, pokiaľ dostane vizitku, ktorá nie veľmi zodpovedá ako keby tým jeho predstavám, ako ideálne všetko funguje, tak to nevzbudí vždy najlepšiu náladu. Ale ja stále hovorím a keď prichádzam vlastne do tých firiem, snažím si nastaviť nejaký štýl fungovania. Ten štýl fungovania je presne o tom, že mojou úlohou nie je poukazovať na chyby, ale skôr hľadať také tie príležitosti. A teraz hovorím o príležitostiach v podstate fungovania systémového, procesného, ľudského, akéhokoľvek. To znamená, že pokiaľ si dobre nastavíš východiska a očakávania, tak väčšinou aj ten, keď to teda už voláme procesný audit, dopadne v konečnom dôsledku dobre. Nevyplynú z toho nejaké osobné, ako keby, že animozity alebo niečo, čo si tí ľudia berú ako vlastné zlyhania, ale naopak to môže byť veľmi prospešné a produktívne pre všetkých. A pokiaľ zistím hneď v úvode, keďže ja rád vždy komunikáciu s tou firmou začínam na úrovni takého toho vzájomného spoznania sa, oťukania sa a vždy chcem, aby boli na rovinu úprimní, tak vždy si vieme nastaviť ako keby priebeh toho procesného auditu. To znamená, že pokiaľ ja vycítim, že hrozí to, že sa tam identifikujú nejaké chyby, o ktorých by niekto nemal počuť a niekto by ich naopak vnímať mal, tak vždy si vieme povedať, že pre koho sú tie ako keby, že chyby určené a ktoré uši ich majú nejakým spôsobom vnímať, nevnímať. Takže obávať sa toho určite netreba, na druhej strane si treba uvedomiť, že vždy vizitka a hlavne pokiaľ tá vizitka trošku prichádza z externého prostredia, nie je poznačená vlastne tou v dobrom, teraz poviem, že vnútornou profesnou deformáciou, tak môže byť iba na prospech. Mm-hmm. Co by pro mě jako e-shop nebo omnichannelové prodejce měl být trigger v tom si jít takový jarní úklid, možná jestli ten procesní audit, tak můžu taky pojmenovat, udělat? No. Kromě toho, že jsem slyšel podcast s Michalem Dugáčkem a řekl jsem si, že to je dobrý nápad. Jasné. No takto, tých spúšťačov je v podstate viacej aj tými projektmi, ktoré ja som si prechádzal, tak ako pri niektorých nachádzam tie spoločné menovatele, pri niektorých sú úplne odlišné. V zásade zisťujete, že ste prichádzali na nejaké vlastné limity v priebehu toho uplynulého obdobia. Kapacitné, prevádzkové, akékoľvek. A dostávate sa do stavu, kedy vlastne ten support, ktorý potrebujete zabezpečovať voči zákazníkom, už nie je postačujúci, pretože konkurencia vás predbieha. Expandujete. A otvárate v podstate nový predajný kanál, s ktorým ste doteraz nemali skúsenosti. Typický e-shop otvára retailovú pobočku. Retailová pobočka, respektíve firma fungujú sa primárne na retaili, sa chce vehementne pustiť do e-shopu. A konkrétne firma zvažuje, že či doterajší predaj postavený na B2C je dostačujúci a nevie expandovať do sveta B2B. X ďalších vecí. Ako v rámci firmy potrebujete nejakým spôsobom poviem to, že renovovať technológie alebo upgradeovať, lebo presiahli ste určité množstvo zákazníkov, určité množstvo produktov, vaše systémy sa dostávajú do takého nekomfortného stavu, všetko dlho trvá a ste neefektívni. Vlastné ako keby fungovanie začína byť trošku ťažkopádne. Hovorím, tých akože spúšťačov je hromada. Mm-hmm. Každý to má trochu inak. Mm-hmm. Co dostanu na konci ako výstup? Že to záleží na dohode. Tam je kľúčové definovať si na začiatku to, aké sú očakávania. Ja som pracoval na viacerých analýzach vo viacerých firmách a vždy sme si povedali, že čo od toho tá firma chce a úprimne aj aký rozsah kapacity a financie tomu môže venovať. Pokiaľ si povieme na začiatku, že potrebujeme identifikovať, respektíve už máme identifikovanú konkrétnu oblasť, kde tá analýza je v zásade o 4-5 hoďkách nejakého vzájomného rozprávania sa a odhalenia potenciálnych možností, no tak vo výstupe to môže byť v zásade nejaký, voláme to
krátky elaborát, prezentácia možností a podobných záležitostí a ostatné si tá firma vlastne vie už spraviť po svojej linke. Toto mnohokrát bývajú projekty, kde firma vie, čo má robiť, v zásade už aj identifikovala nejaké veci, ale váha. Váha medzi tým, že či ten konkrétny proces, ktorý má pripravený, bude postačujúci, či tá technológia, ktorú potenciálne zvažovala, bude vhodná. Takže tam ide prakticky o také, poviem to, že drobnejšie usmernenie. Ale aj pri tom drobnejšom usmernení sa x-krát stane to, že my identifikujeme úplne iné otvorené dvere a okna v rámci toho, čo všetko sa dá zlepšiť. No až potom, ako keby tie analýzy môžu byť úplne že hĺbkové a boli projekty, kde som strávil analýzou skutočne týždeň, 2 týždne, kde sme išli na úplného detailu. A ako keby, že s každým pracovníkom zodpovedným za ten daný proces v rámci tej firmy. No a vtedy je výstupom pomerne podrobný popis toho, ako tá firma v podstate dnes funguje a súčasne ale aj to, ako by fungovať mohla. A či už je to zlepšenie prostredníctvom zmeny alebo optimalizácie vlastných procesov, čiže bez nejakej potreby v úvodzovkách toho finančného ako kebyže supportu. No alebo potom prichádzame hold na to, že ľudia pracujú ako majú, snažia sa optimalizovať ako môžu, ale proste systémovo a technologicky sme v prípade nejakých stropov. Takže tam sa bavíme potom o nejakých odporúčaniach, že čo by sme vlastne mohli zlepšiť na tejto úrovni. Když tak chodíš do těch firm menších i větších, bavíš se o tom, jak fungujou, jsou tam nějaké společné rysy, které jsou třeba, které velmi často ti prodejci nemají zvládnuté? Jsou to jako nějaká slabá místa? Nebo co firma to jiný set problémů? Je to určite o tom, že nejakú úplne základnú sadu by sme asi identifikovať mohli a zvlášť tá sada je v podstate podobná vtedy, pokiaľ sa tá firma stretne ako keby tým podobným segmentom a podobnou veľkosťou, ale tam to asi začína aj končí, pretože ako náhle už zistujem, že procesne tá firma funguje inak, tak samozrejme potom aj tie odporúčania sú iné. No a také veľmi časté, ako z môjho pohľadu problémy, ktoré sa stávajú aj vo svete tom konzultačnom je to, že viacerí sa snažia ako keby že nájsť taký ten univerzálny recept. To je to, čo ja stále hovorím, že učebnica je super pomocník, ale pokiaľ nie je konfrontovaná s praxou, tak jej dopady bývajú niekedy nie úplne že najšťastnejšie. Ale vždy na začiatku hovorím, treba si definovať v podstate očakávania. Ja mnohokrát zvyknem aj pri tých projektoch uvádzať príklady z iných projektov, aby to nebolo o tom, že v podstate bavíme sa čisto teoreticky. Na druhej strane ale stále tie príklady potom konfrontujem s tým, či tá realita v tej firme ako keby zodpoveda tým východiskovým situáciám z toho predošlého projektu. Takže v tomto je to do nejakej miery vždy podobné, a súčasně vždy odlišné. Takže nejsou žádné jako silver bullets, které bys mohl implementovat do každého e-shopu, do každé firmy a tam vždycky budou fungovat? Môžeme sa o to pokúsiť. Takto, ako nie, keď si chceme veľmi, veľmi uľahčiť život, tak akože určite sa o to môžeme pokúsiť. Pokiaľ budeme včas nejakým spôsobom reagovať na to, že sme niekde niečo podcenili, tak to vieme vybalansovať. A úprimne, najradšej prichádzam do firmy s tým, že mám nepopísaný papier a napriek tomu, že mám nejakú štruktúru toho, čo chcem s tou firmou riešiť a čo chcem zistiť, tak si v úvodzovkách ten scenár vždy robím až potom priamo tam na tom mieste. Aj podľa toho, ako vlastne s tou firmou komunikujem, čo priebehu zistujem, podľa toho sa presne formuje tá budúca osnova aj toho môjho vlastne výstupu. Pretože veľmi často sa stáva s tým, že ja prichádzam do firmy na základe nejakej konkrétnej požiadavky. Typicky potrebujeme pomôcť s niečím novým, so zavádzaním nejakého nového procesu, zmeny systému, čohokoľvek. Ale v skutočnosti končíme s niečím úplne iným. Končíme s tým, že firma, ktorá mala predstavu o tom, že teraz nevyhnutne bude musieť implementovať niekoľko miliónový ERPčko a je v obavách, pretože budget na to proste nepostačuje, tak v konečnom dôsledku sa dohodneme na tom, že postačí implementovať oveľa menej nákladný iný tool systémový, ktorým dokáže povedzme riešiť aspoň 40-50% tých problémov, ktoré doteraz mali v nejakej konkrétnej oblasti. A to je presne to, čo stále hovorím, že
A bodaj by každá firma mala vlastne vlastných ľudí alebo vlastné oddelenie, ktoré by sa presne týmto mohlo zaoberať, ale úprimne vo svete e-commerce, retailu v Čechách na Slovensku toto hold nie je pravidlo. Že jednoducho tá firma dokáže v úvodzovkách analyzovať samú seba permanentne na nejakej pravidelnej frekvencii a povedať si, že OK, uvedomujeme si, že musíme teraz začať robiť veci inak. Nie, väčšinou proste prax hovorí to, že keď začína horieť, tak sa začína volať. Takže ako toto je bežné fungovanie. Proč je tak těžké sám sebe sledovat a vyhodnocovat průběžně? No, zase je to viacero dôvodov. V prvom rade to, že človek nerád podniká zmeny, ak ich robiť nemusí. A v druhom rade je to, že občas mávame pocit, že ak sme raz niečo zaviedli do praxe a bol to vtedy náš najlepší výsledok, tak ak by sme ho zmenili, tak ideme sami proti sebe, lebo sme sa pomýlili v minulosti. To je takéto psychologické. A ďalšia veľmi ako keby pádna vec sú vždy náklady. Ale tam stále hovorím, že nepozerajme sa na to, za koľko peňazí sa zmeny robia v iných firmách. A vždy si povedzme, s čím ideme aktuálne pracovať a na základe toho potom ďalej proste ako keby, že operujeme a prognozujeme. Mnohé firmy sa od výberu nových systémov napríklad dali odradiť len tým, že majú známych, ktorým proste dali veľmi negatívnu skúsenosť. A z toho, že treba implementovať nový systém, sa stala všeobecne v úvodzovkách, že hrozba firmy. A není? No, není. Ja hovorím, že není, pretože vždy ide v podstate o to, do akej miery si tá firma ten projekt zoberie za svoje. Ja som stále obdivoval, ešte aj keď som bol v úvodzovkách na tej druhej strane brehu, to, ako zákazník, ktorý si objednáva implementáciu akéhokoľvek systému alebo akéhokoľvek procesu, je neskutočne náročný na toho dodávateľa, ale neskutočne nenáročný na seba samého. A v tomto úprimne býva najväčší kameň úrazu. To znamená, že my ako firmy, ako zákazníci sme ochotní tým dodávateľom sa vyhražať pokutami za deň omeškania čohokoľvek, ale sami nie sme schopní, ochotní a ako keby, že efektívne schopní pridať ruku k dielu a povedať si, že OK, prichádza asi obdobie, keď ideme implementovať, tak naša efektivita, naša práca musí byť zrejme na trošku vyššej úrovni, ako bola doteraz. Keď to obdobie prejde a tú robotu si odmakáme, tak hold vieme sa dostať do nejakého pôvodného komfortu. Naopak ten komfort môže byť ešte vyšší. No ale áno, tak to obdobie medzi trochu bolí. Mm-hmm. Co bolí, to roste. Mohlo by, no. Ještě se vrátím k tomu, jak jsi říkal, že většina firm v československém e-commerce a retailu není zvyklá se na sebe jako dívat dovnitř, hledat ty místa pro zlepšení. Mm-hmm. Ty jsi v Nike vedl oddělení interního auditu a procesu, takže Nike tohle to asi dělala. Jak se v Nike vybudovalo tohle vlastně oddělení, které se dívá do sebe, které se dívá, kde se pořád může zlepšovat? A jak to tam prakticky fungovalo? Ty jsi chodil 12 měsíců dokola po celé firmě a vždycky si řekl, dobrý den, pojďme se podívat na to, jaké máme procesy tady na nákupu, v logistice a tak dále? V Nike to bolo v podstate ešte ako keby, že v pozitívnom komplikovanejšie o to, že tá firma sa snažila nejakým spôsobom permanentne zefektívňovať samú seba na rôznych úrovniach. Procesy boli jedna vec, ale fakt ako my sme sa v rámci tej firmy snažili držať krok s dobou aj čo sa týka technológií, trendov a podobných záležitostí. Či sa to týkalo e-commerceu, alebo sa to týkalo retailu, alebo sa to týkalo omnichannel. To znamená, že všeobecne, že prepájanie ako keby, že vzťahu týchto dvoch svetov. A tým pádom v podstate nejak prirodzene sme prišli k tomu, že bez toho, aby sa niekto v tej firme permanentnejšie nevenoval tejto oblasti, tak to nebude dlhodobo udržateľné, pretože projekty, ktoré sa riešili štýlom začne sa niečo, lebo sa to naplánuje, potom sa to v termíne 3 mesiacov ukončí a tým pádom máme svätý pokoj, fungovalo len dočasne. No, vždy je to v podstate o tom, že ja to stále zvyknem prirovnávať z toho sveta e-commerce k tomu SEO. To nie je len o tom, že si človek vlastne v rámci e-shopu spraví nejakú analýzu a potom podľa toho využije, nevyužije nejaké kľúčové slova, ale o tom, že ten proces raz začal a treba ho v podstate permanentne udržiavať. Takže toto je aj úroveň procesov a všeobecne fungovania firmy. Ak tá firma si dá tú námahu, a teraz nehovorím, že máme každý zriadené nejaké procesné oddelenie alebo proste procesne povereného človeka,
ale minimálne raz za čas si niekým dať spraviť kľudne nezávislý pohľad na to, ako funguje, tak stále vie ako keby, že sa udržať s dobou. To je môj názor, aspoň teda po tej doterajšej praxi. Mm-hmm. Raz za čas znamená jednou za nějaké fixní časové období, nebo vždycky, když se mi zdvojnásobí tržby, nebo když udělám nějakou velkou změnu, jak jsme se bavili v úvodu? Je to vždy individuálne, ale veľkou pomôckou sú presne tie triggery, o ktorých sme sa vlastne bavili, takže áno, pokiaľ prichádzam vlastne s tým, že teraz mi obrat vzrástol neplánovane o neviem akú úroveň, a súčasne sa mi proste zvýšila nejaká skladová kapacita a expedičná kapacita. A ja síce vnímam, že ten môj systém a tí moji ľudia to aktuálne zvládajú, ale môže prísť to ale, tak už vtedy by som hovoril, že bolo by dobre preventívne sa pozrieť na to, že či nie je potrebné niečo upraviť, niečo zmeniť, proste zaviesť niečo nejako inak. Dobrá, pojďme se možná podívat na typickou strukturu takového, já tomu pořád budu říkat, vznešení jako procesního auditu. Pohodě. A nebo když si přijdeš do firmy povídat s lidmi, tak co jsou nějaké hlavní kapitoly nebo témata, které postupně otvíráte? No, ja som hovoril, že pre mňa asi jedna z tých najdôležitejších oblastí hneď na úvod je spoznať tú firmu. A záleží od toho, že koľko máme toho času, ale pre mňa je dosť kľúčové stretnúť sa s ľuďmi podľa možností, ktorí za tou firmou stoja, aspoň na úrovni toho výkonného manažmentu, a pochopiť, čo idú riešiť a prečo to vlastne idú riešiť. To znamená, že okrem toho, že spoznáme sa nejakým spôsobom navzájom a spoznám ich na úrovni toho, že prečo momentálne riešia biznis, aký riešia, akým spôsobom ho riešili doteraz, a spoznám ich organizačnú štruktúru a to, akým spôsobom fungujú, tak mne to otvorí veľmi veľký ako keby, že obraz o tom, že čo bude nasledovať. To je presne tá úroveň makro- alebo mikromanagementu, ktorú potom môžem očakávať od tých jednotlivých ľudí, a hneď sa mi formuje taký ten obrázok o tom, že s koľkými ľuďmi sa ako keby musím stretnúť, aby som pochopil, ako tá firma funguje. A tam sú potom tie veľké rozdiely presne v tom, že či sa bavím s korporátom alebo sa bavím s malým podnikateľom, ktorý zamestnáva 5 ľudí a potrebuje proste len niečo na úrovni e-commerce optimalizovať. Tá miera toho, ako sú tí výkonní manažeri v detaile alebo nie sú v detaile, potom, že je diametrálne odlišná. Takže začína to vlastne takýmto tým vzájomným spoznaním sa, no a potom prichádzajú také tie, ja tomu hovorím, že pre niekoho nepríjemná, ale povinná jazda, typicky zoznamenie sa s fungovaním systémov v tej firme, to znamená, že aké technológie sa využívajú, prípadne ak sú nejaké štandardizované procesy, aké procesy sú zavedené. Takže to je to, čo mu hovorím, že spravím si takú tú snímku ľudí a systémov vo firme. No a potom postupujeme ako keby, že od začiatku. To znamená, že zaujíma ma oblasť, volajme to nákupu. To znamená, že všeobecne kde na akom mieste vzniká konkrétny produkt, služba, ktorú tá firma konkrétne ponúka, akým spôsobom sa obstaráva, do akej miery je to automatizované, ručné, kto za to zodpovedá, aké sú tam vlastne procesy a celé to kolečko okolo. To znamená, že akým spôsobom sa tvoria ceny, kto na ne vplýva, do akej miery opäť tie ceny sú konfrontované s konkurenciou, aká miera automatizácie v tomto je zapojená a podobne. A keď prejdeme nejakým spôsobom tú oblasť, voláme to, že nákupu alebo obstarávania, tak sa pozeráme potom samozrejme na tie odbytové kanály. To znamená, že tam ma zaujíma to, do akej miery tá firma funguje v e-commerce versus v retaili, pokiaľ teda ten retailový kanál má, aké nástroje štandardne používa, aké metódy predaja používa, pretože je iné, ak mám malú kamennú predajňu, inak mám veľký store, inak mám nejaký telemarketing, telepredaj a podobné veci. A súčasne ma zaujíma to, že s akými technológiami ten sales všeobecne pracuje. A tam práve, že hľadáme potom, že obrovské ako keby, že príležitosti na zlepšovanie, pretože stále sú. A pokiaľ zvládneme tú oblasť predaja, tak samozrejme neoddeliteľnou súčasťou je logistika. A to logistika vstupná ako aj výstupná, čiže zaujíma ma to, ako sa tovar, pokiaľ sa teda bavíme o tovare, dostáva do firmy od samotného dodávateľa. A tam som mnohokrát prekvapený v tom, že aj veľké firmy, relatívne veľké firmy dnes nemajú nejakú ako keby, že automatizáciu, nepoznajú pojem dodávateľský feed a podobné záležitosti, čiže už aj tam sa nachádzajú veľké príležitosti. No až potom po tú logistiku ako keby na úrovni skladovania a na úrovni expedície,
kde opäť sa ukazujú obrovské príležitosti v tom, že s relatívne malým počtom ľudí v sklade na úrovni expedície dokážeme spraviť veľmi veľký kus roboty, pokiaľ do toho zapájame automatizáciu. A tá firma je automatizácii naklonená. Takže to je ako keby, že tento kanál a táto úroveň. No a potom prechádzame v podstate na také tie, ak sme už nakúpili, ak sme predali, tak ma dosť zaujíma, že ako sa staráme o toho zákazníka. Takže všeobecne záručný, pozáručný servis a celé to customer experience, akým spôsobom v podstate tá firma má podchytené. A bavíme sa o úplnom základe typicky, či tam existuje nejaká infolinka, funguje tam nejaký back office, ten rieši nejaké problémy, fungujú nejaké reklamácie, akým spôsobom, akým procesom, do akej miery dnes v 21. storočí tá firma núti toho človeka proste prísť na nejakú pobočku, odovzdať pokazený výrobok versus je schopná flexibilne proste poskytnúť iné možnosti a doručenia toho tovaru a vybavenia toho tovaru. A v zásade to potom celé nejakým spôsobom obalujeme do, poviem tu, že marketingovej a celej tej customer komunikácie, kde si dosť dávam záležať na to, aby som si zmapoval to, že akým spôsobom je v podstate v kontakte s tou firmou ten samotný zákazník. Od prvého momentu, kedy sa dostal na ten e-shop alebo vstúpil do tej predajne, až po ten moment posledný, keď mu poslali nejaké poďakovanie za tú objednávku, nejaký ten dotazník spokojnosti, alebo riešili nejakú jeho potrebu, nejaký prúser, hoci čo sa vlastne stalo. A tu takisto som veľmi prekvapený, že v dnešnej dobe, ktorá si hovorím, že je mnohokrát až premarketingovaná a firmy sa predháňajú v tom, že kto pošle viacej newsletterov na týždennej báze, tak stále komunikujeme nepersonalizovane, aj keď tie dáta máme. Stále sa snažíme tomu zákazníkovi klásť zbytočné komplikácie, stále sa mu snažíme ako keby nejakým spôsobom poďakovať za nákup, ale podľa možností už neriešiť to, čo môže nastať potom, ak s tým nákupom nebude spokojný. Takže toto je v podstate taký ten celý kolobeh, taká tá 360-ka a na to sa nabaluje x ďalších vecí. A to, čo som nespomenul, aj veľmi dôležitá súčasť potom toho auditu je to vnútorné fungovanie. To znamená, že akým spôsobom to celé ide cez nejaké financie, cez nejaké legal záležitosti, ako všetko je to vlastne v podstate potom opreté o audit ako taký. Takže tých oblastí je spústa a podľa toho, čo v zásade ako keby, že vyzistíme, tak tá firma potom sama si začne uvedomovať, že ako keby áno, toto sú proste možnosti, no ale občas toho nájdeme toľko, že vždy potom musíme prioritizovať. Mm-hmm. Díky za tenhle ten komplexní pohled. Pojďme možná teďka po těch jednotlivých částech a podívat se na to, co v těch fázích jsou ty problémy, se kterými se setkáváš nejčastěji, anebo nějaké jako dobré best practices a zkušenosti z natáčení. Tak co ten nákup? No, v nákupe stále sme mnohí dosť oldschooloví. Mm-hmm. Poviem to takto nežne a diplomaticky. To znamená, že mnohé firmy v Čechách a na Slovensku stále fungujú v štýle osobných vzťahov a osobných väzieb, čo je veľmi dobré a prospešné, ale umailovať sa k smrti tým, že posielam so svojím dodávateľom nejaké objednávkové formuláry, hoci obaja by sme mali možnosť komunikovať automatizovane, už je trošku ako keby, že old school. A fungujú tak mnohí. Mnohokrát je argument práve presne o tom, že ten vzťah sa tvorí ako keby, že povedzme tým osobným kontaktom alebo nejakým tým telefonátom alebo niečím podobným. Ja hovorím, že áno, ale vieme mu pomôcť a ten čas, ktorý trávim vyplnením nejakého formuláru, objednávkového Excelu alebo čokoľvek, tak viem kľudne zautomatizovať a stále hovorím, a nie za veľmi veľké peniaze a ten čas ja ako nákupca, ako ten, ktorý obstaráva, viem tráviť efektívnejšie. Jsem v tom jako prodejce závisí na tom, jak mi umožní tu digitalizaci dělat ten můj dodavatel, anebo si dokážu pomoct, i když můj dodavatel, od koho nakupuje oldschoolový? Veľmi záleží. Mnohokrát v podstate ja som sa stretával s tým, že ak som navrhoval riešenie konkrétnej firme, tak hneď som dostal prvú odpoveď, náš dodávateľ to nepodporuje. A to úplne tak nebolo. Pretože jednoducho len o tých možnostiach toho dodávateľa nevedeli,
respektíve ten dodávateľ aktuálne tú možnosť neposkytoval len kvôli tomu, že nikto z jeho zákazníkov to nevyžadoval. Ale nie, že by to nebolo realizovateľné. A opäť hovorím, mnohokrát na oboch stranách sú predstavy o tom, že sa bavíme o nejakých že extrémnych nákladoch. Hej. Ale boli projekty, kde sme proste ako keby v úvodzovkách nejaké odovzdávanie, aktualizáciu všeobecne produktových listov a cenníkov riešil len tým, že sa dohodlo nejaké spoločné úložisko, kde sa to proste automaticky ukladalo a nebol to žiaden sofistikovaný ako keby prenos alebo integrácia systémov alebo čokoľvek. Ušetrilo to proste nejakých 20% práce toho človeka. Čiže vždy hovorím, treba sa pozrieť na najoptimálnejšie riešenia voči tomu, čo tá strana si môže alebo chce dovoliť a tomu ušiť proste ten recept. Tak mám nakoupeno, co potom? No mohli by sme sa pokúsiť to predať, ak sa nám to teda podarí. Možná bych tady ještě navázal tou jako inbound logistikou, jo? No je tá inbound logistika veľmi kľúčová, hlavne na úrovni v podstate toho, že my si to mnohokrát neuvedomujeme alebo nechceme uvedomiť, ale ona má do veľkej miery priamy vplyv na toho zákazníka. Hlavne v tom prípade, pokiaľ sa bavíme o tovaroch, ktoré sú relatívne lukratívne, vysoko obrátkové, ich zásobovanie nemáme permanentné a zákazník na to čaká. No a potom prichádza situácia, že v sklade fungujeme úplne klasickými ručnými procesmi, že kontrolujeme dodacie listy, klasický tužka papier. A samozrejme nezrovnalosti v prípadných dodávkach riešime telefonátmi, mailami a podobnými záležitosťami a kým sa nám dostane tovar reálne do skladu na úrovni nejakej potenciálnej expedície, uplynie hrozne veľa času. A kolik je hrozne veľa času? Aby si to mohli v zásade dní, čo sú dnes ako keby, že podľa mňa jednotky, ktoré už sú pre zákazníkov neakceptovateľné. Nás veľkí hráči dnes učia v tom, že dostupnosť v zásade sa ako keby bavíme je v hodinách. Hej? A nebudem spomínať nikoho veľkého, kde si do polnoci objednáš a ráno máš a podobné. To už stále hovorím, že občas sme sa ako keby, že aj na úrovni toho tých zákazníckých ako kebyže požiadaviek dostali niekam, kde možno už sme sa nemuseli, ale OK, dobre, sú to proste ako kebyže trendy a teraz sa ich mnohí snažia napodobniť a my ako zákazníci začíname byť extrémne pohodlní, ale to je o inom. V každom prípade skutočne na úrovni tej inbound logistiky sa dá zaviesť veľa procesov, relatívne jednoduchých a relatívne veľa jednoduchých systémových opatrení, ktoré proste eliminujú to, že tá prodleva, ktorá je medzi tým, kým ten tovar príde vlastne na bránu toho skladu až po moment, kedy ide vlastne na tú expedičnú, sa skráti. A dokáže sa skrátiť skutočne na tie hodiny. Máš nějaké konkrétní příklady nebo něco, co třeba na nějakém konkrétním projektu vedlo k největšímu zrychlení tady toho času? Určite áno, a to je napríklad len to, že si firma neuvedomí, že tak ako pokiaľ je spoľahlivý na dodávateľa, ktorý má nejaké paletové dodávky alebo proste nejaké balíkové množstva, tak nemusí príjmať kusovo, dokáže príjmať balíkovo, dokáže príjmať paletovo. Dokáže riešiť nezrovnalosti aj po tom, čo príjme v podstate dodávku ako celok a vie ju riešiť následne. Mnohé firmy proste fakt pristupujú k tomu, že ak nemám v úvodzovkách uzavretý konkrétny kontajner, volajme to takto, tú skladovú jednotku, tak ten tovar nepúšťam vlastne do obehu. Hovorím OK, ale tým pádom si musíme uvedomiť všetky tie následky, ktoré k tomu vlastne ako kebyže následujú. Mnohé firmy len tým, že sa naučili povedzme robiť fotodokumentáciu z poškodeného tovaru, tak si veľmi predišli ako keby, že zbytočným prodlevám, ktoré v tomto nasledujú a podobne. To znamená využívanie všeobecne čiarových kódov, čo som si myslel, že by malo byť už dnes ako keby, že bežnou súčasťou, je u mnohých ako keby, že stále ešte sci-fi. A to nehovorím o tom, že dnes už viacerí dodávateľia fungujú prostredníctvom rôznych čipových technológií, kde proste dokáže celá zásielka prejsť cez identifikačnú technológiu a tá zásielka sa dokáže prijať ako celok, respektíve spoznať prípadné nezrovnalosti. Čiže to všetko sú dnes ako keby že trendy a nehovorím, že teraz každý má tým trendom výjsť v ústrety, ale minimálne by bolo dobré, ak by tie firmy o tých trendoch vedeli. Tak, říkal si, že máme nakoupeno, můžeme jít prodávat. Tak co jsou z pohledu prodeje ty zásadní procesy, nebo ty procesy, kde nejčastěji je prostor pro zlepšení? Ja už som spomínal to jedno také slovo, ktoré v posledných rokoch bolo dosť takým tým buzzwordom, to je ten omnichannel.
ku ktorému sa viaceré firmy postavili rôzne, ale v zásade si väčšina z nich povedala, že je to o prepojení e-commerce a retailu a tomu, že dáme príležitosť zákazníkovi si nakúpiť raz tam a využiť, dajme tomu, pre odber tú opačnú stranu. To bola taká základná definícia. Čo ale v týchto všetkých scenároch mnohým chýbalo, je to, že trochu zabudli ako keby, že na ten svoj personál. A na to, akým spôsobom sa ten personál s týmto vyrovná alebo nevyrovná a dokážu mu ako keby, že pomôcť zjednodušiť celú tú prácu. Tam mnohí, hovorím, že dodnes, že trošku zaspali. Pretože vy môžete mať dobre spravený všeobecne celý ten proces pre zákazníka, ale ako náhle príde na tú konkrétnu kamennú predajňu, kde chcete aplikovať e-commerceový proces bez toho, aby ste vlastne zmenili nejako zásadnejšie fungovanie a myslenie tej predajne, tak to do veľkej miery občas zaškripe. A nie práve vhodnú chvíľu. Občas to zaškripe v tých momentoch, kedy našťastie ten zákazník ešte neprišiel, alebo už z tej predajne odišiel, ale paradoxne občas to zaškripe aj vtedy, keď tam práve na tej predajni je. Aký príklad? A to sú situácie, kedy my dokážeme proklamovať to, že máme tovar pripravený ideálne do 15 minút, do 5 minút. Za chvíľku bude tovar pripravený skôr, ako si ten zákazník vykliká košík. Ale ten personál na to pripravený nie je. A mnohokrát sa reálne v praxi vo viacerých firmách proste stávalo to, že tým, ako boli tie predajne nútené do toho veľmi rýchlo potvrdzovať a mať taký ten dobrý výsledok reakčného času, realita bola potom na pozadí tá, že skutočne ten tovar dohľadali až potom, keď to systémovo potvrdili. To bolo presne o tom, že pokiaľ tá firma sa pustila do niečoho podobného a nezvážila, že či vôbec tá prevádzka umožňuje dodržať ten prísľub, tak samozrejme občas nastali komplikácie. No a stále hovorím, že vy vždy, pokiaľ idete zavádzať niečo takéto, tak si musíte veľmi dobre zvážiť, že či máte vytvorený ten priestor a či ste ľuďom poskytli dostatočné ako keby, že možnosti. A tie možnosti sú aj o tom, ako využiť proste technológie. Ako využiť to, že v dnešnej dobe, tak ako dokážete poskytnúť veľmi kvalitný e-shop svojmu zákazníkovi, tak dokážete poskytnúť veľmi dobrý pohľad na zákazníka svojmu predajcovi. Prostredníctvom technológií. A my sme sa na viacerých projektoch fokusovali a v podstate to práve začínalo. Volajme to nejakým predajným portálom, ktorý bol a mal primárne za úlohu uľahčiť život a fungovanie práve predajcom. A to poslanie bolo v zásade na dvoch úrovniach. Jednak v prípade samotného predaja, takže cieľom bolo to, aby sme upustili od rôznych papierových objednávok a neskutočného vyvolávania zákazníkom po možnosť, že v dnešnej dobe dokážeme ako predajca vyklikať zákazníkovi objednávku priamo v jeho prítomnosti, pričom ale na ten môj e-shop sa pozerám trošku inak ako na ten e-shop toho zákazníka. Chápu to dobře, že mám jeden e-shop, akorát se tam třeba přihlásím s nějakým uživatelským jménem sebe jako prodejce a nejenom ten e-shop vidím jinak, ale není to úplně stand-alone software, který by musel za těžké prachy kupovat. V zásade takto. Vždy ide v podstate o to, že ako si tá firma alebo ako v tej firme spolu nadefinujeme, že čo to vo výsledku vlastne má byť, pretože dá sa to riešiť od úvodzoka, že úplne lightového verzovania, kde sa spraví nejaký, nazveme to veľmi zjednodušene podané, klon súčasného e-shopu a akurát sa vytiahnu alebo zakomentujú niektoré dáta, ktoré pre jednu alebo druhú stranu sú alebo nie sú podstatné. To je typický v tom, že my keď sme s týmto začínali pred x rokmi, tak keď sme si robili prieskum práve u predajcov, tak sme boli dosť takí konfrontovaní s tou realitou, ktorá nás mnohom prekvapila. A poctiví e-shopáci sa snažia proste bazírovať na tom kontente, mať tam pekné obrázky, vytiahnuť tam parádne anotácie, ešte to porovnať s kýmkoľvek každým. A veľmi úprimne nám toto predajcovia v zásade, že obúchali o hlavu. Pretože potrebovali stručné, jasné fakty, potrebovali inak vyhľadávať, potrebovali inak filtrovať, potrebovali mať iný pohľad na katalóg, potrebovali mať iné efektívnejšie možnosti kombinácie dopravy a platby. A to všetko občas ako keby, že e-shop, ktorý robí štandardného B2C zákazníka a popri tom kráča do toho sveta retailu občas zabudne. Takže prispôsobiť sa.
Jak konkrétně ten prodejce potřebuje jinak vyhledávat, filtrovat, kombinovat dopravy a platby? Keď si predstavíš, Matej, celý ten predajný rozhovor, ktorý prebieha na tej predajni a do veľkej miery tá teória salesu sa ho snaží nejakým spôsobom štrukturovať a prax ho trošku rozbíja a si v kontakte s tým zákazníkom a tak zákazník, ktorý si pozerá ten televízor alebo hľadá ten parfém alebo niečo podobné z domu, funguje do veľkej miery úplne inak, ako keď je v kontakte s tým predajcom. A zákazník mnohokrát nevie a ani nečaká, že ten predajca sa ho bude pýtať na veci, na ktoré sa ho bude pýtať. A veľmi často predajca v podstate štandardným e-shopom si nedokáže pomôcť. To znamená, že tým, že je usporiadané inak filtrovanie, kategorizovanie tovaru, sú vyťahnuté iné parametre na popredné pozície, sa veľmi uľahčí fungovanie predaja. Hej. A keď si predstavíme takú tú, stále hovorím ešte old schoolu verziu nejakého toho lievika, alebo teda v češtine trichtýře, ktorým tým vlastne predajca ide, kde si vlastne zisťuje tie potreby a postupne ako keby, že zužuje tú ponuku, tak my sme aj tieto, volajme to, že B2E ako employee portály sa snažili robiť presne podľa tohto modelu. A ich úlohou bolo pomôcť aj tým predajcom, ktorí nie sú veľmi zorientovaní v tom svojom obore alebo sú noví, a uľahčiť to rozhodovanie a práve ten trichtýž robiť ako keby za nich. Takže snažili sme sa okrem povedzme štandardného filtrovania robiť, ja som to nazval vtedy, že filtrovanie rozprávača. To znamená, že na základe definovaných potrieb fungovalo filtrovanie. To znamená, že uvediem to na príklade, uhlopriečka televízora rozpätie od do bolo v jazyku predávača, ako ďaleko sedíš od televízora a podobne. Hej? Takže takýmto spôsobom sa mnohým ľuďom dokázalo veľmi pomôcť na úrovni, teraz nazvem to tej tovaroznaleckej, ale aj na úrovni efektívneho vedenia predajného rozhovoru. Nebylo by správnější se tak toho zákazníka ptát i na e-shopu? Určite áno. Otázka je, že koľko takých e-shopov dnes poznáš? Nemnoho. No a to je presne to, že do akej miery my sa dnes ako keby, že s tým zákazníkom snažíme hrať, respektíve snažíme sa, poviem to, že dobiehať nejaké trendy, ktoré určuje vlastne trh. Trh sa snaží byť veľmi rýchly, efektívny, a snaží sa byť stručný, jasný a toho zákazníka čo najrýchlejšie doviesť do samotného košíka a spraviť ten checkout, čo plní súhlas. Ale stále hovorím, že mali by sme sa zamyslieť nad tým, či nemáme nejakých zákazníkov, ktorí možno potrebujú oveľa väčšiu pomoc pri tom výbere. Hej. A zanalizovať si to. A možno skutočne prídeme na to, že budú firmy a e-shopy, ktoré túto potrebu mať nebudú, pokiaľ predávaš plne základný, simple produkt, ktorý je povedzme viac aj tak o nejakom osobnom zážitku, je to o nejakej vôni, o nejakej emócii alebo niečom podobnom, tak tam sa fakt akože nemusíš orientovať na nejaké extrémne pomôcky, ale ako náhle ideš do čohokoľvek sofistikovanejšieho a vieš, že máš, ak vieš, lebo si to nejakým spôsobom dokázal zistiť, spektrum zákazníkov, ktoré by to uvítalo, tak podľa mňa je za zváženie, aby si to skúsil a uvidíš, že či ti to nejakým spôsobom vie priniesť alebo nevie priniesť užitok. Takže chápu dobře, že dáváš tomu prodejci do ruky nějaký nástroj, který mu pomůže lépe toho zákazníka zobchodovat, tím, že mu dáváš jiný pohled na ten e-shop. V čem ještě mu může pomoct? No, dokáže mu v podstate pomôcť vo všetkých tých, nazvem to, že predpredajných a popredajných procesoch. Typicky mnohokrát sme vlastne, povedzme, v retaili riešili tovarovú dostupnosť, skladové zásoby, podobné záležitosti. A mnohokrát určite všetci poznajú, hlavne tí, ktorí fungujú na viacerých pobočkách a viacerých skladoch a expedičných strediskách, že tie zásoby podnikatelia majú rozdelené tak, aby to bolo efektívne, nie všetko držíme všade. Ale na druhej strane nič nie je horšie ako to, keď máte tovar v úvodzovkách o 3 ulice ďalej, ale neviete o tom povedať svojmu zákazníkovi. Takže my sme do tých portálov v podstate potom sa snažili dať nástroje, ktoré umožňujú jednak komplexný pohľad na skladovú disponibilitu naprieč strediskami, ale aj nástroje, ako ten tovar z toho iného strediska dostať. Bez toho, aby som musel pracne vyvolávať tomu svojmu kolegovi na tej inej pobočke, toho zákazníka tam posielať alebo čokoľvek iné. Čiže to, čo štandardne napríklad nebolo umožnené na e-shope,
klasickému B2C-čkovému zákazníkovi, tak predajca mal možnosť preskladňovať medzi strediskami, robiť optimalizáciu a už na základe toho, ako si ten zákazník povedal, pokiaľ to bola povedzme objednávka, kde bolo viacero artiklov, viacero tých položiek, tak si niečo odniesol z jednej predajne, pre niečo sa zastavil na predajni druhej, alebo z tej predajne druhej mu to doniesol domov kuriér. A tie kombinatoriky tam boli proste rôzne. Mm-hmm. Umí takový software pomoct tomu offlineovému prodejci i s upsellem, s crosssellem? No určite áno, alebo zase sa dostávame v podstate k tomu, že dlhé 10 ročia sa retailisti snažia do svojich predajcov nahustiť tému, ako náhle predávaš hlavný produkt, neodíde zákazník bez toho vedľajšieho produktu, bez doplnkového tovaru, bez čohokoľvek. To je klasika, ako keby tá teória cross-sellu. A veľká väčšina e-shopárov sa snaží túto tému nejakým spôsobom reflektovať. A všetci dobre určite vieme, ako fungujú košíky, predkošíky, odporúčania a ako sa veľké témy vedú na úrovni, do akej miery vieme zautomatizovať doplnkové zboží, ponuku, cross-sellu prostredníctvom webu a podobne. Ale no úprimne povedzme si, že komu a na akej miere to funguje. Hej? A ako náhle máte medzi tým zákazníkom a medzi tým predajným kanálom toho sprostredkovateľa, čo v tomto prípade je predávač, tak stále máte moderátora relácie. Ja tomu tak hovorím. A ten moderátor relácie tým, že nemusí uvažovať ako keby že nad tým, že čo by bolo vhodným adeptom pre cross-sell alebo prípadný upsell, ale vie mu to odporúčiť technológie, tak opäť vie byť efektívnejší a rýchlejší. V tomto napríklad u viacerých firiem sa ukazuje, že ako náhle začali pomáhať predajcom v nejakých nápovedách alebo v nejakých odporúčaniach, nikdy to nebolo moderované takým štýlom, že toto je televízor X, alebo ja neviem, toto je nábytková časť A a k tejto musíš iba jednu vec. Hej? Stále tam ostala vlastne ako keby tá voľná tvorba toho človeka, ale súčasne bola čo najviac ako keby že našitá na mieru toho hlavného produktu. A pomohlo to. Dává smysl takhle digitalizovat své prodejce pro všechny hráče, kteří mají nějaké kamenné prodejny? Nebo třeba to Elektro, kde si působil, je specifické v tom, že tam ty prostory jsou obrovské, že ten sortiment je složitý? Je to veľmi na zváženie. Ja som si prešiel v podstate rôzne projekty rôzneho charakteru. Veľmi zaujímavou skúsenosťou, áno, bolo to Elektro, veľmi zaujímavou skúsenosťou je v podstate celý svet beauty v podobe Notina. Veľmi zaujímavou skúsenosťou bol povedzme Prospánek, veľmi zaujímavou skúsenosťou si prešla Tescom a podobne. A všade je to v podstate o tom, že je to trochu iný štýl predaja a trochu iný štýl prístupu k zákazníkovi. Od momentu, kedy potrebujete robiť vlastne rýchlu obrátkovosť a tí ľudia v podstate vám chodia už s tým, že majú niečo navnímané a v zásade možno len potrebujú trochu doťuknúť po také tie, hovoríme tomu, že hodinové, dvojhodinové konzultácie, ako budem spať najbližších 20 rokov. Je to veľmi individuálne. Tvrdím, že u všetkých tých malých, ktorí majú dostatok času a ich zákazník je ten, ktorý si vyžaduje osobný kontakt a bavíme sa o luxusnejšom zboží a neriešime nejakú obratkovosť a zákazník si v pohode počká, tak asi neinvestujme do nejakých komplikovaných technológií, ktoré budú v podstate optimalizovať zásoby a potrebujem mať neviem aký prehľad. Ak ideme do sveta toho, že potrebujem byť rýchly, efektívny, vybavovať zákazníkov čo najschopnejšie, no tak bolo by dobre zvážiť aspoň nejakú mieru. A netvrdím, aký má byť ten rozsah. Vždy to musí byť v podstate definované po tej dohode, čo tá firma vlastne očakáva. My se teď bavíme zatím jenom o B2C prodeji, ale řada e-shopů v honbě za větším obratem a úsporama z rozsahu dělá expanzi z B2C i do B2B, někdy z B2B i do B2C. Jak je složité pro mě jako B2C prodejce se procesně připravit na to, abych mohl začít prodávat B2B, anebo naopak? No niekedy zásadne a je to do veľkej miery úplná zmena ako keby, že mindsetu tej firmy. A súčasne podľa mňa je to občas aj to, čo je za neúspechom toho B2Bčka v tom rozbehu. Pretože ja stále tvrdím, že ak ste dobrí v B2C,
nemajte predstavu, že keď vstúpite do B2B, budete rovnako dobrí aj tam. A ten trh sa správa inak, tí partneri sa správajú inak, tie nároky sú iné, celé to prostredie je iné. A pokiaľ ideme vlastne do B2Bčka, nie sme pripravení na tieto faktory, tak mnohokrát pohoríme a akože tie efektívne zmyšľajúce firmy sa to snažia aspoň včas hasiť, ten požiar, ktorý vlastne potom nastáva. A súčasne, keď teda premostím na tú tému technológií, tak už keď ideme do toho B2Bčkového sveta, tak paradoxne mnohé firmy, aj keď boli dobré v tom B2C, tak sa vrhnú v úvodzokách prostredníctvom tých svojich obchodných zástupcov zase štýlom papier a tuška a osobný kontakt a nevedia mnohokrát, alebo nechcú, alebo možno, že nepotrebujú dať tomu partnerovi v podstate tú pridanú hodnotu. Presne povedzme ten nástroj, prostredníctvom ktorého dokáže s tou firmou komunikovať úplne jednoducho a triviálne. Ten automatizovaný objednávkový formulár hocičo, čo mu dokáže zefektívniť robotu. A nevyužívajú nástroje na automatizáciu cenotvorby. A tým pádom v podstate mnohokrát ten B2Bčkový partner je ako v úvodzovkách trošku sklamaný, ako keby že z tej pridanej hodnoty, ktorú dostáva alebo nedostáva. Takže to, čo som hovoril, že mindset, procesná príprava je jedna stránka veci, a druhá stránka veci ako keby, že ten systémový a technologický prvok, ktorý vlastne do tohto projektu môžeme dať a mnohokrát nedávame. OK. Pojďme se podívat ještě na tu komunikaci po nákupu. My jsme se v rámci přípravy bavili o tom, a je to tady často i téma s ostatními hosty podcastu, dneska chatboty, voiceboty, AI. Je to za tebe jako taková ta stříbrná kulka, kterou je vždycky potřeba implementovat, nebo to může napáchat i nějakou škodu? No, keďže som bol v oboch scenároch nejakým spôsobom zainteresovaný, tak hovorím, že môže to byť, že ako s tým ohňom, že ako veľmi dobrý pomocník, ale zlý pán a hlavne keď sa spoliehame opäť na to, že toho bota, nech už je akýkoľvek, raz implementujeme a potom ho môžeme nechať žiť samostatným životom. A napriek dobe AI a všetkému to úplne tak neplatí. Riešil som projekt, kde si hovorím, že dodnes neľutujem, že sa boti implementovali, pretože tej firme prinášajú veľmi veľký prínos, hlavne na úrovni zefektívňovania a úprimne aj personálu, keďže pôvodne 80 členné call centrum v zásade kleslo na polovicu, takže zásadné šetrenie personálnych kostov, ale, čo bolo dôležité, jasne sme si definovali, že tá firma svojou ponukou a celým ako keby že servisom vie fungovať relatívne štandardizovane. Inak povedané, zákazník to call centrum a ponovom toho bota nejak výrazne neprekvapilo. Predstavte si štandardný prípad, zadáte si objednávku, potrebujete len preveriť dostupnosť, potrebujete si overiť, v akej fáze je vaša zásielka, potrebujete podať nejakú reklamáciu a všetko je v podstate v jasných krokoch. Bot zvláda parádne. Ešte dnes, potom ako sa neustále ako keby že upgradeuje o AI schopnosti, a dokáže už mnohokrát proste sa vynájsť v rôznych situáciách. A to je príklad jednej firmy. A príklad druhej firmy, ktorá samozrejme chcela byť fancy a potrebujeme mať akékoľvek veci, len nech majú prívlastok bot, alebo máme peniaze a vieme si to dovoliť a výsledok bol, nechcem povedať, že katastrofa, ale veľmi veľký prúšvih na úrovni zákazníckeho zážitku. Pretože spustila sa obrovská vlna zákazníckych sťažností na to, že ponovom už majú problém sa nakontaktovať na reálneho v podstate ako keby, že back-officáka alebo toho človeka niekde na call centre na tej infolinke. Na všetko im odpoveda, alebo skôr neodpoveda bot, ktorý nevie vlastne reagovať, lebo oni sa pýtajú čokoľvek neštandardné. A tá firma zabudla na jednu vec, že proste ako keby, že zohľadniť reálne scenáre z praxe, implementovať ich do budúcna a v podstate, keď už sme implementovali botov, tak si povedať, že hold musíme zabezpečiť tým botom nejaký support a permanentné vzdelávanie. A ja som tam vtedy v podstate spolupracoval s tou implementačnou firmou a s konzultantom, ktorý keď sa všeobecne robil ten scenár,
tak boli z toho takí, že vytešení, pretože v zásade im to padalo do toho pôvodného projektu, ktorý robili, tak mi hovorili, že to bude úplne že hračka. Tak som mu potom ešte povedal, že tak prosím ťa, že spraví jednu vec, že daj si na chvíľku slúchadka, vypočuj si tie rozhovory z toho call centra, nech ti spravia takú akože časovú snímku dňa. Pamätám si na ten krásny moment, keď tie slúchadka zložila, povedzme, že je tak celé inak. Okay. Takže ako presne o tomto to v podstate je, že tie moderné technológie sú super, ale vždy musia byť akože postavené na tom reálnom základe toho, ako tá firma vlastne funguje. Na tých zákazníkoch, ktorých tá firma vlastne má. Na to sa mnohokrát zabúda. A skutočne boty nie sú o tom, že je to nástroj, na ktorý sa spoľahnem v zmysle naimplementoval som ho, vytvoril som mu v podstate nejaké scenáre, nejaké sa doučil a ja tým pádom pustím polovicu ľudí domov a budem sa spoliehať na to, že mi všetko zafunguje. Takéto easy to úplně nie je. Když si udělám procesní audit, identifikuju nějaké věci, zaimplementuje, tak jaká je tvoje zkušenost? To jsou ty hmatatelné přínosy, které z toho nakonec ja jako e-shop získávám. No, vždy sa musíme v podstate pozerať na dve stránky. To, že či ideme zvyšovať výnos, alebo ideme ako keby zefektívňovať nejakú nákladovosť tej konkrétnej firmy a myslím si, že ten audit teda, stále to tak volajme, vie pomôcť v oboch oblastiach. Opäť záleží od toho, čo spolu riešime. Skutočne boli projekty, kde bolo primárne fokusnúť sa na to, že potrebujeme znižiť personálne náklady. A bolo to na úrovni logistiky, bolo to primárne povedzme na úrovni expedície a tým, že sa zavádzal automatizačný proces, tak skutočne 20% personálnych nákladov, aj keď to znie trošku ako kebyže drasticky, ale bola to proste požiadavka, sa fakt ušetrilo. A ak sa bavíme o tej druhej stránke výnosovosti, tak povedzme tým, že sa zavádzali napríklad tá digitalizácia v rámci pomoci predajcom, to znamená, že tie rôzne predajné túly, tak sa jednoznačne zvýšila v podstate výnosnosť, keďže sa nám zvýšila ako kebyže konverzia produktov doplnkového tovaru, doplnkových služieb pri predaji hlavného tovaru a podobne. Takže ako na oboch tých brehoch sa v zásade dá spraviť podľa mňa dosť veľa. My se tady celou dobu bavíme o tom, že chceme vlastně najít nějaké místa v těch firmách k nějakému zlepšení, zefektivnění, zvýšení příjmu, snížení nákladů. Všechny ty věci, které ale potom jdou implementovat, jsou nějaké změny. Lidi změny nemají rádi. Ano. Jaký je tvůj recept na to, jak potom tu příležitost nejenom identifikovat, ale i dotáhnout do konce, aby sme naražil na to, že všichni říkají, ale tady sme to dělali 10 rokov inak. No, takto ja stále hovorím, keď prichádzam do tej firmy, že do veľkej miery tam prichádzam ako psychológ, nie ako ani analytik, ani procesák, ani business architekt, ale psychológ, kde keď sa dohodneme, že sa má nejaká zmena udiať, a to je jedno, či je procesná alebo systémová, a úprimne veľakrát sa stáva, že tá firma a to vedenie mi povie, že Michale, bolo by dobre, keby si bol pri nás, keď to budeme komunikovať a prípadne boli aj situácie, keby si to odkomunikoval priamo ty, tým ľuďom. Čo si hovorím, že na jednom mieste fajn, na druhom mieste ako nie je to úplne ten najsprávnejší scenár, pretože ak tá potreba ide v podstate od toho manažmentu a tá firma to vidí, že je to ako keby že prejav vôle tých ľudí, ktorí im chcú pomôcť, tak tá zmena sa implementuje oveľa jednoduchšie. Najväčší problém s manažmentom zmien, alebo volajme to akokoľvek, podľa mňa je ten, že sú veľmi nešťastne komunikované v rámci tej firmy. A teraz nehovorím, že manažment má čokoľvek obhajovať voči svojim ľuďom, ale občas stačí vysvetliť a ukázať prínosy. A áno, vždy budeme mať tých ľudí vo firmách rôzne generácie, ktoré sa budú brániť, ale úprimne fakt som zistil, že veľké percento z nich je tých, ktorí skutočne nevedia, čo môže byť na konci toho, aký prínos toho vlastne budú mať. Takže na toto by som sa asi fokusoval úplne na začiatok. A reálne ja stále aj tým najväčším neprajníkom som hovoril, že daj mi šancu, a pokiaľ ťa sklamem, že ten proces bude komplikovanejší a tá tvoja robota sa stane neskutočne zložitou, tak ako ja si ten deň za teba odkrútim a porovnáme si to, že či to bolo skutočne ako keby, že tak zlé, alebo sme len niečo nedotiahli do konca. Aj to sa proste môže stať, pretože ak v tej firme si zoberieme úprimne, že veľmi veľké sústo a hlavne tá ambícia manažmentu potom je tá, že chceme riešiť všetko naraz, tak mnohokrát sa z toho stane taký ten mlínek.
na maso. Že potom sa rýchlo snažíme ako keby vyberať také tie jednotlivé topkové témy, aby sme proste boli čo najprínosnejší v rámci tej zmeny. Tak jo, Michale, díky moc. Ďakujem pekne.